Pekný večer, vážení priatelia. Estónsko nám pred pár minútami oznámilo, že nám nedovolí preletieť cez jeho územie. Napriek tomu, že Slovenská republika má celoročné povolenie používať vzdušný priestor Estónska pre našu vládnu letku. Samozrejme, že ide úmyselný pokus zmariť moju návštevu Moskvy pri príležitosti oficiálnych oslav 80. výročia konca druhej svetovej vojny. Mimoriadne nám to narušuje celý program, komplikuje, pretože už nie sme schopní stihnúť dohodnuté plánované termíny zajtra večer, 8. mája v Moskve. Napriek tomu protokol v tomto okamihu robí všetko preto, aby sme našli inú alternatívnu trasu, ktorá nám zabezpečí, že sa budeme môcť zúčastniť 9. mája ráno kladenia vencov pri hrobe neznámeho vojaka a že potom budeme môcť absolvovať 4 mimoriadne dôležité bilaterálne stretnutia. Vidíte, aká je medzinárodná politika.